Starostlivosť o kvalitu produkcie je dôležitým prvkom každého výrobného podniku. Stovky smerníc, noriem, dát, nastavení, aby všetko fungovalo ako má. A aj takto sem tam nefunguje. Máme tu problém, ktorého riešenie si vyžaduje sorting, rework a personálne kapacity. A preto sme tu my v M&M Personál. Sme certifikovaný partner pre kontrolu kvality vašich výrobkov. Vieme, že každé prestoje a chybné kusy stoja nemalé peniaze. Flexibilita je preto pre nás kľúčová. Po obdržaní všetkých informácií sa hneď púšťame do riešenia vášho problému. Náš tím vykoná kontrolu kvality presne podľa pokynov. V prípade potreby vypracuje pracovný postup a navrhne možnosti, ako opraviť chybné kusy. Zistenia následne spracujeme do prehľadného reportu, ktorý budete mať okamžite k dispozícii. Vďaka vlastným skladovým priestorom dokážeme navyše celú kontrolu vykonať priamo u nás a odľahčiť tak vaše vlastné kapacity. Sme odborníci v tom, čo robíme a dokážeme vám tak v rámci interim manažmentu poskytnúť okamžitú kvalifikovanú podporu a špecialistu v prípade personálnych výpadkov. Bez starostí za vás vyriešime 3D meranie dielov, všetko odvezieme a pripravíme podrobný report. Vymeníme naše služby za vašu spokojnosť. mmpersonal.sk